Welcome to the League of Draven. Dámy a páni, chlapci a dievčatá a priaznivci krásnej literatúry, vitajte pri počúvaní 133. dielu YOLOQ podcastu, v ktorom sa aj dnes budeme venovať hre League of Legends. Moje meno je Matej, Inquisitor Lipka a bohužiaľ dneska som tu znova sám, sme tu bez pána profesionála, pretože pán kolega má prácu na novej pobočke, je tam toho veľa, potom plus reálny život na ňo doľahol, tiež tam mal isté zmeny, o ktorých sa možno s vami podelí v budúcom dieli. Nebudem to tu rozoberať o ňom bez neho, aby sa potom nehneval, že som nejaké veľké tajomstvá na ňo vyzradil, takže bohužiaľ, tentokrát som tu sám, ale skôr než to vypnete znechutený s tým, že ako život nemá zmysel, že profesionál nás opustil, odišiel, prdí na nás a skrátka už to tu bude len so mnou, tak nemusíte sa bať, on sa vráti a zároveň, ak ste jedným z tých ľudí, hráčov, hráčiek, ktorí sa ešte snažia v podstate doťuknúť túto sezónu s tým, že chcete sa ešte dostať čo do toho silveru, goldu, platiny, diamondu alebo kdekoľvek, tak ostaňte tu, dajte mi šancu, pretože to bude v podstate naša hlavná téma, že ako prežiť záver sezóny bez nejakej psychickej újmy a ako sa prípadne, ak na to máme a chceme sa do toho pustiť, ako sa ešte dostať do tej vysnívanej divízie. Takže všetko tu bude, všetko tu mám pre vás krásne pripravené a už je len na vás teda. Či tu zostanete ašek aj tak čo, máte čo lepšie na práci? No, nebudeme si klamať. Takto na úvod má v podstate len dve novinky. Prvou je ohlásený Victorious skin pre Gravesa tentokrát. Nebolo to ani veľmi ťažké uhádnuť, pretože v podstate ani sa to Riot nejak nesnažil zakryť, tak ako tie roky predtým, kedy fakt nebolo hneď jasné, že čo to bude. No, takisto ten skin je hnusný, takže žiadna zmena. A druhá vec, ktorú som chcel spomenúť, sú majstrovstvá sveta a to, ako strašne to všetky týmy posrali. Pretože, ak si pamätáte, alebo ak ste sledovali náš predošlý diel, tam sme s Profikom riešili, že ktoré týmy podľa nás skončia na prvých dvoch miestach, jedno s druhým, že skrátka ako to naklikať v tom pick M, aby sme dostali tých 34 bodov na ikonku. Vyzerá to tak, že tento rok tá ikonka nebude. A tak čo, dúfam, že vy ste mali väčšie šťastie, priateľe, že ste to naklikali lepšie. Dajte nám prípadne vedieť do nejakých komentárov alebo e-mailov, že ako ste dopadli a či náhodou ste neboli vy tá veštica z Bujakova, ktorá to naklikala všetko správne a už teraz máte 1 840 000 aj celá 3 boda. No a nebudem teda hovoriť o tom, čo nemám, ale radšej budem hovoriť o tom, čo mám a to je patch diskusia. Every problem solved is another revealed. Drahý zlatý, dnes sa budeme rozprávať o patchi 7.19 a napriek tomu, že tu nie je profík, aj tak som si povedal, že ja tam dám dve veci, ktoré ma najviac zaujali, pretože môžem. Takže začneme Caitlyn, pretože v podstate čo sa týka predmetov, tam sa zmenili len support itemy, čo viem, že veľa ľudí nezaujíma, takže budeme riešiť len dvoch šampiónov, ktorí sú pre hru v podstate naozaj dôležití. Prvou je Caitlyn. Totižto znížili jej základné zdravie, ale zvýšili jej to, o koľko bodov života dostane navyše každým novým levelom. Čiže v podstate ono nerfli jej early game, tú výdrž, ktorú tam mala, pretože už teraz jej vlastne zobrali okolo 50 bodov života, ale zase pridali jej ich v závere hry, čo, no, nebudeme si klamať, nejakých 40 bodov života v late game, kedy to všetkým už krituje za 1000 a podobne, vás nezachráni, fakt málo kedy. Takže je to akože relatívne nerf len do early game, ale vôbec to nie je buff do late game, pretože fakt 40 healthov hore dole, to aj super vám zoberie jedným autoatakom. No ale zvýšili jej rýchlosť útoku, takisto jej zvýšili v podstate to, ako sa jej navyšuje attack speed počas toho, ako sa leveluje vyššie, takže to nie je vôbec zlé. No a okrem toho, že Q-čko už dáva trošku väčší damage a tak vec, o ktorej by som sa chcel rozprávať, je pasívka headshot, ktorá odteraz prokuje aj na vežiach. A to je veľká vec, to je fakt veľká vec, pretože
Ono v podstate, ako aj hovoril tuším LS vo svojom videu, že keby že ste mali v týme Caitlyn a Iverna, Iven pod Caitlyn hodí Krieg a ona môže tú väžu rozbiť aj sama cez tie headshoty, ktoré sa jej v Kriegu nabíja tá pasívka dvakrát tak rýchlo. Takže môže to byť naozaj zaujímavé, no bohužiaľ na majstrovstvách sveta to neuvidíme, keďže tie sa hrajú tuším na pači 7-18, ak si to dobre pamätám. Ale mohlo by sa to už začať prejavovať v našich hrách a určite to stojí za to vyskúšať. No a čo ešte zaujímavé, že dvojtevečko, tá pasca, znížili jej trvanie v podstate na prvej úrovni až o minútu a na poslednej piatej úrovni o 40 sekúnd. Ale no, v podstate je to nerf high elo hráčov, pretože low elo hráči tie pasce aj tak nepoužívajú, čo je chyba, a high elo hráči vedia kedy a kde ich dať tak, aby to tam v podstate si splnilo tú svoju funkciu a tých 30 sekúnd aj na prvom leveli ono zvyčajne stačí na to, aby tá high elo Caitlyn urobila to, čo mala, alebo aby tá pasta spravila to, čo má, že buď to je ako na zón, na zónovanie, alebo aby si zabezpečila nejaký krík na niečo, hej, a tam v podstate, no, nie je to až také zlé. Čo je oveľa zaujímavejšie, je ten bonusový damage za headshot, keď vám niekto skočí do tej pasce, bol naozaj navýšený o 30 až 50 damage, s tým, že ešte to má 1,0 bonusový attack damage. Čiže v podstate už late game, keď niekto vstúpi do tej pasce, tak to už naozaj budete cítiť, že ste dostali headshot, pretože nielen, že to bude dávať o 50 bodov základného damage navyše, ono ešte to má 1,0 bonusový attack damage scaling, čiže v podstate to bude brať do úvahy všetok attack damage, ktorý Caitlyn má z predmetov a z rún, čo je fakt, že bude dosť aj z Masteries. Takže au. No a dôvod, prečo to spomínam, je ten, že Caitlyn je stále dobrá do low elo, úplne fakt, že vôbec ono je to v podstate také, akože ľudia ju teraz veľmi nemajú radi, pretože všetci hovoria, že ako stojí za hovno, ale priateľe, ak ste v bronze, silver, gold league, tá Caitlyn je stále dobrá. Tá Caitlyn je stále dobrá a napriek tomu, že jej teda niečo ponerfovali, to kvečko robí väčší damage, čiže oveľa lepšie sa jej budú čistiť miniony a podobne, ako kľudne, ak hrávate ADC, pikujte Caitlyn aj naďalej. No a druhá vec, ktorej sa chcem venovať, je teda druhá postava, je Janna, ktorá dostala neskutočné buffy, napriek tomu, že je to Janna a je úplne broken. Zvýšili aj attack range, čiže dosah, kam môže dostreliť základným útokom. Takisto, no, znížili jej základnú, ono v podstate znížili jej základnú veľkosť poškodenia, ktorú spôsobuje, a takisto aj, že koľko dostáva za každý level. Ale to je len preto, že už odteraz dostáva v podstate damage cez pasívku, ten Tailwind. Už aj samotnú Janu bude ovplyvňovať jej vlastná pasívka, čiže už máte o 8% väčšiu rýchlosť pohybu už v podstate na prvej úrovni. A plus 35% jej bonusovej rýchlosti pohybu sa bude premietať ako bonusové poškodenie do jej základných útokov, čo je dosť veľa. Čiže v podstate odteraz Janna môže autoatakovať za viac, čiže už to začína trošku bolieť. Takisto je tam potom prirobili nejaké zmeny, že trošku zrýchlili rýchlosť toho projektilu, ktorý dáva a podobne. No a takisto sa dotkli aj zvyšku jej kitu, kvéčko, Howling Gale, čo je vlastne to tornádo, tak zlacnelo. Takisto cooldown je už len 12 sekúnd na všetkých ránkoch a takisto v podstate to a takisto ten range, ten dosah, ten minimálny bol navýšený o 200. No, v podstate, čo sa týka kvéčka, podľa mňa úplne zbytočné zmeny, pretože naozaj to kvéčko nepoužívate tak často, aby ste potrebovali mať menej many, aby to stálo. Takisto cooldown vám bol uprdele, pretože či 14, 12 alebo 10 sekúnd, to máte uriti, pretože vám stačí len jedno dobré tornádo a potom v podstate na to už na ďalšiu ochranu máte ultu, štít, hej, a to dvojtevečko a podobne, čiže toto mi prišlo taká zmena, že OK, ale zbytočná. Zephyr, znížený cooldown na 8 sekúnd a trvanie spomalenia, ktoré spôsobuje, bolo znížené na 2 sekundy a takisto aj ten pasívna rýchlosť pohybu, ktorú Janna získava, bola znížená na 6 až 10%, pretože práve kvôli tomu, že by to bolo príliš silné v kombinácii s tým, že tá bonusová rýchlosť pohybu je v podstate bude damage navyše, takže kvôli tomu to museli aj znížiť. No ale znížili aj takisto dosah dvojitého večka o 50 jednotiek, s tým, že väčších šampiónov trafíte jednoduchšie alebo z väčšej diaľky ako malých, pretože ono sa to ráta
od kraja toho hitboxu, aký má, čiže ak je nejaká postavička, predstavte si, ak pozeráte cez YouTube, ak táto fľaša je nejaká tá postavička, hej, tak má, čo ja viem, hitboxy má tu, hej, tak to dvojtavie utrafí už tu, nie až tam, kde je nakreslená, takže myslím si, že asi každý už vie, o čom sú hitboxy v dnešnej dobe, takže to nebudem riešiť. Posledná zmena, Ečko, Eye of the Storm, cooldown bol zvýšený z 10 sekúnd na všetkých ránkoch na 18 až 10 sekúnd. Čo je nerf, samozrejme, a o to viac sa Jana bude musieť snažiť sa zamyslieť, či dám štít na seba a pôjdem dopredu a budem poukovať nepriateľa cez autoataky, ktoré už má silnejšie, alebo si to ušetrím a radšej na svoje ADC, alebo na seba, keby náhodou na nás skočil nejaký divoký jungler, hej, alebo niečo sa stane. Ale aj tak, ja som už novú Janu hral, rozdiel tam bol citeľný, ale zase, keď Janna má aspoň trochu rozumu a ADCčko aspoň trošku, nie je úplný autista, tak v tých 8 sekúnd nie je príjemných, ale prežijete. To je niečo ako na Soraku, že tie prvé healy majú tiež strašne vysoký cooldown, ale pokiaľ fakt niekto nie je dement, tak to prežijete. Takže v podstate aj s tými nerfami ja to hodnotím tak, že Janna dostala buff, už sa jej bude oveľa lepšie poukovať early game, tým pádom ešte viacej si bude prokovať banditu a oni sa to v podstate snažili aj tak spraviť, že aby tá Janna bola taká trošku zaujímavejšia a akčnejšia, že aby to nebolo len, že stojím si vzadu, tu máš štít, tu máš tornádo, bude skočiť na teba nejaký trapný talón a už má nejakoľko hodín, a už sme vyhrali, aha, ok, super, ďakujem za LPčka zadarmo. Takže či sa im to podarilo, neviem. Janna je celkovo taká pasívna postava, tam podľa mňa na tom nie je nič zlé, takže prečo buffovali? Neviem, nechápem, ale OK, je ľahká na hranie, takže ja som len za. Even heaviest door can be opened. Tí z vás, ktorí nás počúvate pravidelne, viete, že minulý týždeň sme riešili typ týždňa pre supportov, čo je neklamným znakom toho, že dnes, tento týždeň, sa vraciame späť hore na top lane. Takže ja som to nazval tento typ, že top lane je súčasťou Summoner's Rift mapy, pretože to je vec, na ktorú top lanery stále zabúdajú. Ja vám dám taký pekný príklad, hej, ktorý sa stáva, že hráte si ten svoj top lane, nakladáte si enemy linera jak zeli do suda, hej, skrátka, že úplne pohodička, ten chudák má 0,7, hej, nemá absolútne šancu, vy to tam manglujete jak prasa, väžu ste mu zničili, už mu dobíjate druhú väžu, hej, pretože skrátka fakt ste dobrí a fakt vám to ide a ten chudák nemá šancu. Pozrite sa tak na hodinky, že na 15. minúta zápasu nudím sa na tom tope, lebo ten nepriateľ už odišiel z topu, lebo tam nemal čo robiť, vždy len zomiera. Pozrieme sa teda na zvyšok mapy a zrazu zistíte, že váš midlaner má skóre 1-9-2. Zistíte, že vlastne nepriateľský tím v 5 ľuďoch práve zničil váš inhibitor na bote a začnete byť nervózni, pretože vy si tu vyhrávate hru jak páni a tí kreteni vám to celé posrali. No. V podstate nie. Mýlite sa. Tú hru ste si prehrali sami práve tým, že ste si nevšímali svoj tím a mapu, čo sa deje. Čiže, ako zabrániť tomu, aby nám náš tím v úvodzovkách prehral hru? Tak je to veľmi jednoduché. Ak už ja vyhrám linku ako tento planer, najmenšie, čo môžem spraviť, je začať sa starať do zvýšku mapy, pretože tento plen je vyhraný, tam už nemáte čo viac získať, pokiaľ nehráte nejakého split pushera a nie je vašim cieľom to dotiahnuť na tento plen troch ľudí, ktorí by museli sa ísť s vami vysporiadať. Vtedy je to OK, ale inak za normálne okolnosti nie je dôvod ostávať na tom tope a tým pádom treba pomôcť zvýšku tímu. Čiže napríklad začneme botlane. Dajme tomu, že botlane ako vždy feedí, prehráva, hej, všetko je v prdeli. Tak ak ste feednutí, tak viete, že uhráte to 1v2, tak choďte na bot a povedzte svojim botlanerom, nech idú na top. Pretože tá 0-4 až s tým 0-0-1 blitzcrankom, oni prídu na top, kde je ten chudák, rozbitý, nepriateľský topliner, ktorý nemá ani predmety, je 4 levely pozadu a tak. A tí dvaja si s ním poradia, pretože v podstate sú dvaja na jedného a s tým, že všetci sú podfidení, tak to sa tým pádom dorovnáva. A odrazu oni majú šancu sa nafarmiť, majú šancu si dať kill 2 zadarmo a v podstate dostať sa naspäť do hry. A vy zároveň dole, ak nebudete hrať ako idioti, tak si uhráte to 1v2, zabezpečíte, aby nepadla čo len druhá väža na bote.
farmíte a keď sa potom začnú ľudia zhlukovať a budú sa team fightiť, tak pokračujete ďalej. Ale neskončí to tým, že vlastne v 15. minúte nepriateľ ničí inhibitor. To isté midlane. Ak ste feednutí, môžete povedať, alebo teda navrhnúť midlanerovi, že sa vymeníte, ak to on zvládne, ak tam nemá nejaký zlý matchup. Alebo aspoň roamujte. Zabite si Scuttlecraba na tope, aspoň budete mať vardu, že kto berie Heralda, ak náhodou. Alebo keď sa tam bude potulovať nejaký divoký jungler. A zároveň vám to bude urýchlovať cestovanie po rieke, z hora dole a z dola hore. Prípadne si dáte nejaký teleport niekam. Prípadne dojdite na ten midlane, alebo aj na ten botlane. Spravte tam nejaké čoromoro, nejaký bordel. Niekoho zabite a potom sa teleportnite naspäť na to a potlačte si to. Skrátka, možnosti sú. Jediná dôležitá vec je, nehrajte single player v kampaň. Ten top lane naozaj je síce pekného vyhrať, ale to vám nezaručí vyhranú hru, pokiaľ nebudete ovplyvňovať aj zvyšok tej mapy a pokiaľ to svoje vedenie, ktoré ste získali, nebudete presúvať aj na zvyšok mapy. Takže asi toľko. So many noobs. Je to tu, vážený a milý, plesnivý a hnilý záver sezóny 2017 7. série hry League of Legends je v dohľade. Totiž to už vieme aj finálny dátum, ktorý je 7.11., čiže 7. novembra, listopadu, pro naše české posluchače. A nová sezóna bola ohlásená na 16. januára, čo je leden 2018. Čiže v podstate budeme mať cca 2 mesiace na presezónu a predsezónu, teda ako sa to povie po našom. A dôvod, prečo tam budú tie 2 mesiace, oproti tomu, ako to bolo minulý rok, že v podstate skončila sezóna a dobre, že nie o týždeň už začala nová, je ten, že bude veľmi veľká zmena. Túto predsezónu fakt zase Riot na nás úplne vyzvracia a vykadí všetky svoje nápady chore a uvidí, čo z toho bude dobré. Budú tam tie nový systém rún a špecializácií, ktorý sa dá do jedného systému a podobne, takže naozaj budú potrebovať tie 2 mesiace na to, aby to opravili. Takže, nečakaný telefonát je za mnou, akurát, že som absolútne zabudol na všetko, čo som vlastne rozprával, takže viem, že som skončil niekde tam, ako som riešil, že prečo vlastne budeme mať túto predsezónu, prečo bude trvať 2 mesiace, takže snáď som to dopovedal celé, pretože som príliš lenivý na to, aby som všetko tu zastavoval a pozeral, kontroloval a potom to zapínal na novo, takže čo som povedal, čo som nedopovedal, zostane nedopovedané na večné veky. No, ako začať? Ako som povedal, je tu záver sezóny, poznáme už aj odmeny, ktorým sa budeme venovať za chvíľočku. No a pokiaľ ste si všimli, keď hráte teraz tieto rankedy, tak uvidíte niekoľko vecí. Za prvé, stúpa stres. Ako náš, tak aj spoluhráčov. Ak ste si všimli, stúpa toxicita, ľudia začínajú byť nervóznejší. Tam stačí už tak ako predtým, že keď dal niekto first blood alebo zničili prvú väžu, tak ešte väčšinou vám na to nikto nič nepovedal. Teraz, ako náhle dáte first blood, že nie, to bude GG, easy, idiot, afk, choď do prdele, noob, neviem čo. A to môže byť dosť problém. Takisto, teraz momentálne môžeme očakávať tento posledný v podstate mesiac veľký nárast elo boostu, či už plateného alebo neplateného, len za fotky a podobné záležitosti. A môj najväčší osobný problém je nárast nováčikov v hre, čo je v podstate problém Silver ligy. Tento problém nemáte, ak ste gold, nemáte ho, ak ste platina, diamond, čokoľvek iné, alebo ak ste bronz. No, v podstate, ako zistiť, či mám pokračovať v tých rankedoch alebo nie, je veľmi jednoduché. Hneď teraz okamžite si treba povedať, alebo respektive nie hneď teraz, keď dopozeráte tento diel. Treba sa spýtať sám seba. Stojí mi to za to? Stoja mi tie odmeny a tie veci, ktoré z toho plynú všetky? Stojí mi to za ten stres, ktorý budem mať z týchto rankedov za tento mesiac? Ako dosť, čo začala škola a ešte prípadne, že kadejaké iné veci máte vo svojom živote a do toho sa ešte idete stresovať s hrou League of Legends, ktorú musíte hrať v podstate každý deň a získať istý počet LPčiek, čo nie vždy je možné, len aby ste sa dostali do toho Silveru, do toho Goldu, do tej Platiny, Diamondu. Stojí mi to za to? No, aby som vám trošku pomohol sa rozhodnúť, či nám to za to stojí, tak ja tu mám pár bodov, ktoré si prejdeme a nad ktorými sa treba zamyslieť a kľudne si môžete buď v hlave, alebo naozaj na papier napísať, že stojí mi to za to a spravíte si tam takú čiaru, potom takú vodorovnú čiaru, na jednu stranu si dáte, že výhody, na druhé nevýhody.
No, medzi tie výhody by asi mala patriť odmena za hodnotenú sezónu 2017, no ale je to naozaj tak, fakt to stojí za to, pretože či už skončíte v bronze alebo v challengeri, každý z nás dostane profilovú insigniu, čo je v podstate len, že keď si kliknete na profil, tak tam budete mať taký pásik s tou farbou vašej divízie. Takisto všetci dostaneme vyvolávačskú ikonu, ktorá bude mať farbu divízie, v ktorej sme skončili. No pokiaľ skončíte Silver League a vyššie, tak dostanete aj ten rámik na načítavacej obrazovke. A pokiaľ skončíte aspoň v dvoch tých hodnotených frontách, aspoň v Silver League, tak dostanete ešte aj nejaká Victorious Ward skin, čiže skin na Wardu, nejaký víťazný. No a samozrejme, pokiaľ skončíte v Golde a vyššie, dostanete ešte aj Victorious Graves skin a takisto aj na to bude chroma, čiže tá farebná, možno dať si nejakú inú farbu, ktorú dostanete v závislosti na tom, kde skončíte. Čiže gold dostane nejakú zlatú, hej, platina dostane platinovú chromu, hej, diamond, diamantovú a podobne. No, OK, znie to dobre, možno, ale pozrieme sa na to tak reálne. Victorious Graves skin. Neviem, či ste si všimli, priatelia, ale Victorious skiny sú odporné. Jarvan 4. a Janna boli jediné pekné Victorious skiny, ktoré ste kedy mohli dostať, odtedy je to hnusné hovno. Morganu Victorious za predminulý rok som videl v hre asi 5 krát. Victorious Sivir, ktorá bola za minulý rok, som videl v hre asi 3 krát. A Sivir celkovo som videl v hre asi 10 krát za celý rok, ale to je jedno, skáka ten skin nikto nepoužíva. A vždy keď vidím niekoho s tým Victorious skinom, tak sa ich spýtam v allchate, že hej Sivir, alebo hej Morgana, je toto tvoj jediný skin na túto postavu? Nebudete veriť, priatelia, 100% na odpovede vždy áno. Že to je ich jediný skin, inak by ho nepoužívali, pretože je to fakt hnus. Čiže, OK, idem sa snažiť teda získať ten hnusný skin na Gravesa, ktorý mimochodom je momentálne nehrateľný v tejto mete, pretože je nehrateľný, čiže určite uvidíme nárast hrania postavy Graves hneď potom, ako skončí sezóna, lebo každý bude chcieť vidieť ten skin, ale stanú sa dve veci. Zapnete si tú hru, naloadujete sa a pozeráte na to, že ježiš, to je hnus, ty vole, to som sa fakt stresoval kvôli tomu a prišlo 4 roky života a vybledli mi vlasy len za to, že aby som mal tento hnusný skin. Oh wow, už mám 0,7, pretože Graves je vlastne úplne na hovno, aj v džungli, aj na top lane, aj na mide vlastne, takže oh, Jesus Stein, čo tu robím, prečo, zastrelte ma, vráťte mi tie hodiny života. Hej, takže naozaj, pre mňa osobne ako ten Graves, ani ten skin ma nedokážu akože nadchnúť na to, aby som si podal, že ja musím ísť na to. Ikonky a rámiky, ja neviem, každý máme nejakú svoju peknú ikonu, ktorú máme radi. Ja osobne to mám, to je moja zlatá busta Dravena, iné nikdy nepoužívam, takže na nejakú ikonu sa môže vyprdnúť. Načítavací rámik, OK, Gold má fakt pekný rámik, ten má krásny, takisto Master Tier a Challenger väčšinou sú celkom pekné. Silver League je vlastne taký šedý rámik hnusný a platina je nejaká aquamarinová zelená farba, čo s platinou nemá absolútne nič spoločné a Diamond tam je v podstate tiež hnusná platina, len do toho dajú dva úplne trapné diamanty, ktoré ani nevyzerajú ako diamanty, takže je... A navyše ten rámik aj tak znamená veľké hovno, pretože ako náhle budete toxický alebo dostanete nejaký ban alebo niečo, tak vám ho zoberú a potom pre všetkých budete, že bude to bronzák, alebo bol toxický, takže no, neviem. No a tá Victorious Ward, na to vám stačí byť Silver Liga. A do Silveru sa dostane fakt každý, kto má aspoň IQ 50. A to isté aj vo Flexe. Ja som hral Flex Queue zvyčajne sám, pretože nikto to nemal, nemal som nikoho, kto by to so mnou hrával. Maximálne sme hrali dvaja, raz si pamätám, že sme hrali asi traja alebo piati. Párkrát, ale to je všetko. Aj tak som sa dostal do nejakého Silver 3 alebo čo. OK, budem mať skin na Wardu, ktorý aj tak nebudem používať, lebo vlastne mám drevnú hlavu ako Wardu. A to je, musíte uznať, že to je najlepší skin na Wardu, aký existuje. Takže OK, to je asi aj všetko, čo za to dostanem. Čiže v podstate mám istú odmenu v podobe skinu na Wardy, ktorú v živote nepoužijem. Mohol by som sa snažiť, aby som mal teda zlatú ikonku a zlatý, ktorú nebudem používať, alebo teda aby som mal zlatú načítavací obrazovku, ktorá bude pekná.
ale OK, aj tak to v podstate nič neznamená. A keď sa nad tým zamyslím reálne, tak neviem, ja osobne napríklad fakt nič z toho tu nie je také, čo by mi povedalo, že teraz chcem zabiť tie hodiny života tým, že budem sa fakt snažiť a hrať to. Čiže nehovorím, že to je správne, nehovorím, že to tak má riešiť každý, ale je to dôležitá vec. Treba sa nad tým zamyslieť, či naozaj tieto veci sa vám páčia a tak veľmi ich chcete, že ste ochotní teraz začať tryhardiť a ísť do toho, pretože to je v podstate veľmi dôležité. Ďalšia vec, nad ktorou sa treba zamyslieť. Ak som sa doteraz nedostal do tej svojej vysnenej divízie, tak čo sa stalo, alebo čo by sa muselo stať, aby som sa odrazu za posledných 30 dní tam dostal. A to je veľmi dôležité. Ak ste v úrovni 2 alebo 1, tak na to ešte v podstate máte šancu. Alebo možno aj v trojke. Závisí fakt, ako ste dobrí. Ak ste čo viem, bronz 1, silver 1, gold 1, platinum 1. Reálne máte šancu sa tam dostať hore. Takisto, ak ste nejaká dvojka, hej, silver alebo platinum 2, alebo ak ste nejaký, ja neviem, silver 3, aj to by sa, asi by sa to dalo, teoreticky. Keby ste fakt, že každý deň si zahrali tie 2-3 hry a dobre vyhrávali a snažili sa, takže treba len zistiť, kde som. Ak ste na nejakej 5. alebo 4. úrovni, tak pokiaľ si nezaplatíte Elo Boost alebo nepoprosíte dobrého kamaráta, aby vás potiahal, tak asi tam veľkú šancu nemáte, že za 30 dní sa dostanete cez 3 divízie a to sú všetko ešte k tomu rátate tie sprosté promo zápasy, ktoré musíte vyhrať 2 z 3, takže ako veľa šťastia, priatelia. Fakt, ak ste momentálne v divízii 5 alebo 4, osobne si myslím fakt, že nulová šanca dostať sa do toho vyššej, do tej vyššej, čo to je divízie, cez tie 3 týry. Pokiaľ ste trojka, tak museli by ste fakt na tom makať a museli by ste mať veľký, veľmi dobré MMR. No a pokiaľ ste dvojka a jednotka, tak teoreticky ešte to má šancu. Čiže to je ešte tá plusová vec, že ak ste v tier 2 alebo 1, tak by som to dal ako plus, že máte na to ešte čas. Pokiaľ ste 3, tak je to také aj, že mám na to čas, ale musel by som fakt sa tomu venovať. 3-4 do minuskovej kategórie, že som strašne ďaleko a to vytiahnuť, to by bolo peklo. No a posledná vec ešte, ktorú si treba k tomuto povedať, je zisk a strata LP bodov po zápase. Pretože ja som to už aj na fore písal niekoľkokrát, existujú 3 smery, alebo ako to povedať, ako funguje získ a strata bodov za hodnotené zápasy. Čiže prvá možnosť je, že stratíte viacej ako získate. Že dajme tomu, za výhru dostanete 10 LP, za prehru stratíte 20. V tom prípade ste vyššie, ako by ste mali a systém vás tlačí dole, pretože si uvedomuje, že tu nemáte čo robiť. Takže v tom prípade, ak ste na tom takto, že dostávate oveľa menej za výhru, ako stratíte za prehru, tak šanca na to, že sa fakt vyšvihnete do tej vyššej divízie je, nebudem vám klamať, fakt malá, nulová. Pokiaľ si nezaplatíte Elo Boost, alebo nepôjdete hrať s kamarátom, s Murfom, nejaké zábavné rankedy, pre zábavu, samozrejme, ako inak. Druhá možnosť je, že dostávate cca rovnako za výhru a ako strácate za prehru, čiže je tam vždy rozdiel možno 5 LPčiek, že raz dostanete 20 za výhru, stratíte 15 za prehru, alebo naopak stratíte 20 za prehru a získate 15 alebo 18 za výhru. Pokiaľ ste na tom takto, tak v podstate ste tam, kde máte byť a dosiahli ste svoj strop, ktorý môžete prekonať len tým, že niečo zlepšíte. Otázka je, dokážete za 30 dní zlepšiť niečo, čo robíte zle natoľko, aby ste sa dosiahli, teda dokázali vyšplhať vyššie? Je to reálne? Ako ja neviem. Hej? To sa musíte spýtať vy sami. Viete vôbec, v čom robíte chybu? Možno veľa zomierate, nevardíte, nesledujete minimapu, naháňate killy. Ja neviem, to 1500 vecí, ktoré môžete robiť zle. Od zlých rún a buildu až po to, že nikdy nie ste v teamfighte. To môže byť čokoľvek. Mobalytics.gg, veľmi dobrá stránka, ona vám hneď povie, že čo robíte zle a čo by ste mali makať. A potom, že to bolo na každom z nás si povedať, že či naozaj máme na to, aby sme to stihli za tých 30 dní. No alebo potom posledná možnosť, že dostávate oveľa viacej za výhru, ako strácate za prehru. A vtedy by som povedal, že choďte do toho, pretože máte veľmi dobré MMR, respektíve ste nižšie, ako by ste mali byť. Systém to vie, tlačí vás hore. Čiže ak máte za výhru 25-30 LP a za prehru minus 10, Ježiš Mária, čo tu robíte? Ako padajte hore. Hej? Nekazte druhým hru. Takže keď sa nad týmto celým zamyslíme, pozrite sa na ten zisk a stratu LPčiek, zistite si, či máte čas toľko hrať a či máte
také tie nedostatky, ktoré sa dajú za tých 30 dní odstrániť, aby ste šli vyššie. A znova, pozrite si ten článok, kde Riot odhalil všetky tie odmeny a zamyslite sa nad tým, či vám to za to stojí. Pretože najhoršie by bolo fakt, že keď sa budete snažiť ako také morky a budete do toho dávať čas, energiu, boha kamarátom, budete hovoriť, hraj so mnou a povedz mi, čo robím zle a som nervózny, neviem čo. A len aby ste nakoniec skončili, ja neviem, v platine 1 s 99 LPčkami. Alebo čo. Takže, a potom zistíte, že aj tak tie odmeny stoja za hovno. Takže, naozaj, zamyslieť sa nad tým, odpovedať si pravdivo a na základe toho sa rozhodnúť, že áno, už idem na to makať, alebo nie, idem hrať iba normálky. No ale aby tento diel mal nejaký zmysel, tak si povedzme, že dajme tomu, že sme si urobili tento rozbor a zistila som, že chcem hrať. Mám na to 30 dní, absolútne dosť času, môžem si odohrať dostatočne veľký počet hier denne, mám dobré skóre a tak ďalej. Takže povedzme si, že sme spovedali teda akože áno. Čiže čo môžeme teraz čakať v nasledujúcom mesiaci v rámci hodnotených zápasov? Stres. Náš vlastný stres. Bude veľký. Pretože sami na seba vytvárame teraz ten tlak, že musím to vyhrať, musím to zahrať dobre. A je dosť veľký problém, veľa hráčov má s tým, že začnete tiltiť sami zo seba, pretože potrebujem skrátka mať tých 90 CS za 10 minút, aby som vyhral. A teraz zrazu zistím, že je 10 minút a ja ich mám len 60. Už je to prúser, už si začínam tak podvedome myslieť, Doriti, už som pozadu, nemám ani killy, lebo toto mám zlý matchup a jediné, čo môžem robiť, je farmiť. Ježiš Mária, čo idem robiť a už som to posral a tak toto potom sa nabaluje, potom príde nejaký zlý skirmish alebo nečakaný gank, niekto zomrie, to bude zase ďalšie takéto mínusko pre váš mozog, že Ježiš Mária, už sme nafidili nepriateľskú vein troma killmi, Doriti už má celý borg, čo ja idem robiť, toto je prehrané a máme problém. Takže treba si na toto si dávať pozor a nejak to brať tak s nadhľadom, že áno, je to dôležité, potrebujem vyhrávať, ale zase v prvom rade potrebujem byť v kľude, v pohode, klídečku a potom sa bude dať aj vyhrávať. Druhý problém je, že tento stres nemáte len vy, ale aj zvyšných 9 hráčov, čiže toxicita bude na maximálnej úrovni. Naozaj maximálne. Teraz už sú ľudia nervózni aj za first blood, za prvú väžu, za to, že jungler, ja neviem, nepríde na gank v druhej minúte, pričom je na opačnej strane mapy a robí si ešte len svoj druhý ilný buff. Aj tak už mal byť z nejakého titulu na tope alebo na mide aj gankovať. Takže toto je veľmi podstatná vec. Bude veľmi vysoká toxicita. Už možno, že niektorí z vás aj pocítili. A treba sa s tým vedieť vysporiadať, treba s tým rátať a treba s tým vedieť buď ju uťať, alebo ju aspoň nereagovať na ňu a hrať si to svoje. Takisto Elo Boost. Toto je zlaté obdobie. Teraz je skrátka to obdobie, kedy ľudia najviac nakupujú a platia za Elo Boost, alebo posielajú svoje nahé fotky kamarátom a kamarátkam za to, aby ich poťahali do tej gold a platiny, diamondovej a podobne. Takže naozaj treba sa takisto pripraviť na to, že je tu reálna šanca, že budete hrať s Elo Boosterom. Samozrejme 50 na 50 šanca, že ten Elo Booster bude vo vašom týme a tým pádom máte pohodičku, on vám to poťahá na 90%, alebo druhých 50% bude šanca, že bude ten Elo Booster v nepriateľskom týme a môžete si robiť, čo chcete. Ja som to už zažil, mal som nepriateľskom týme sme mali Nidalee v džungli a ja si tak pomyslím, že no tak to musí dobrý blbec, keď hrá Nidalee v tomto čase, v tejto mete. Ľudia, tá Nidalee bola na celej mape, ja som ju videl na tope genkovať a odrazu mi kopia priletila do hlavy na bote, do mojej soraky a zožerala mi 90% healthov. Akože fakt, to vôbec nebol bronz 5 Nidalee jungler, hej, to absolútne nie. A tá Nidalee tam z nás robila skrátka oné detské ihrisko, na ktorom chodila ona si kopať do každého, takže je reálna šanca, že stretnete Elo Boostera a už je to len o tom, že nestratiť nervy, keď hrá proti vám a odohrať to, čo najlepšie, ako viete, nepokaziť si skóre a sústreďovať sa, že OK, tak sme to prehrali, lebo hrám proti Elo Boosterovi, ale tak môžem stále sa zlepšovať vo farmení, vo vardení, sledovaní minimapy, skaká je veľa vecí, ktoré za tých 15 až 20 minút, kým dáte surrender, alebo kým vám oni rozkopu Nexus v 10. minúte, máte dosť veľa vecí, na ktorých môžete pracovať. Takže je to hnusné, je to nepríjemné, ale je to herný fakt, bohužiaľ Riot to nerieši.
a tým pádom musíme si na to len zvyknúť a ako som povedal, aj túto zlú situáciu využiť na maximum tým, že sa niečo zlepšíme. No a ešte je tu špeciálny bod, čo čakať, pokiaľ ste v Silver League. Ono, všetci nováčikovia, keď teraz vidia ten veľký článok, že odmeny koncoročné a rankedy a toto, hodnotené zápasy, poďte hrať, tak všetci unrankedy a čerstvý level 30 začnú robiť svoje provisional zápasy, čiže budú hrať s hráčmi od bronze po gold. A keď si odohrajú svojich 10 zápasov, dosiahnu sa niekde do rozmedzi gold, pardon, silver 1 až silver 3. A tým pádom všetci, čo ste v ligách silver, no, gold 5 až silver 4, budete hrať s unrankedmi, budete hrať s nováčikmi, ktorí chudáci vylevelovali si ten účet, absolútne netušia, čo sa robí, o čom je táto hra, aké sú tam postavy. Oni v živote ani nevideli Morganu, ani nevedia, čo to je, si budú myslieť, že to je asi nejaký oný developer videohier alebo čo, alebo nejaký streamer. Takže ja som to zažil celý minulý týždeň. To by vám aj profík potvrdil, ako som onemu písal z rozhorčené veci a nadávky do Facebookového chatu, pretože skrátka 4 krát po sebe som mal proti sebe tým plný hráčov Silver 3 až Silver 1. A my sme mali, ja som bol Silver 3, druhý spoluhráč bol Silver 5 a traja unranked, ktorí fakt, že nevedeli, čo robia. To fakt akože introboti by boli lepší, keby som hral s nimi. Takže treba si na to zvyknúť, bohužiaľ, noví hráči majú Silver MMR, je to chyba, je to problém, ale tiež Riot na to sere, takže čo už. No a teda dovolte mi ešte takto na záver vám dať niekoľko tých spomínaných a sľúbených tipov a trikov, ako prežiť záver sezóny s minimálnou újmou. A v podstate hodí sa to aj pre tých, ktorí v podstate nechcú nejak extra hrať, ale dajme tomu, že len tak zo srandy si hráte rankedy. Ale možno, že v tom niečo nájdete, ale každopádne je to primárne zamerané na tých z vás, ktorí ste si povedali, že teda idete na to. Prvá vec. Zapnete, keď sa spustí hra, stlačíte Enter. Ešte skôr ako nakúpite čokoľvek, stlačíte Enter. Dáte to lomítko. Mute ALL. Mute, medzera, ALL. Hneď na začiatku hry vypnite si ten posratý čat. To nemá zmysel. Ten stres a toxicita, ktorá sa z toho budú šíriť, sú neumorné. Fakt, ako je to nechutné. Ja som napríklad minule chytil flame za to, že som hral any support. Any support. Samozrejme, ten chlapec bol nový. Ten chlapec nemal ešte ani len odohraných svojich 10 provisionálov. Ale on bol múdry, boha ako rádio. Hneď mi vysvetlil, že any nie je support, že trolím, že som idiot, prečo berem coinu, keď na any sa neberie coina, hej, pričom ukážte mi jedného supporta, na ktorého sa dnes neberie coina v tejto mete. Takisto začal riešiť, že som troll, že som idiot, že, a vlastne, že prečo mám ignite, že supporti si neberú ignite nikdy, hej, na linku a podobné veci. A do toho ešte sa pustil do mňa náš top laner, ktorý tiež chudáčisko si práve odohral svoj 10. ranked a už ho to hodilo do Silver 3 a myslel si, že je najlepší hráč League of Legends na svete. Takže ja som si musel dať mute all, aby som tie sračky nečítal a nerozčuloval sa, pretože už dosť som bol nervózny z toho, že hrám s takýmito ľuďmi a ešte si čítať tie veci, tak aby som skákal. Ja som viacej by som písal ako hral, takže naozaj mutnite si to. Chat nemá zmysel. V momentálnom štádiu hry môžete pingnúť v podstate všetko potrebné. Môžete pingnúť, kde sú vardy, môžete pingnúť pomoc, nechoď tam, už idem a ďalšie nechoď tam. Hej, máme dva, jedno je žlté, výkričník, druhý je červený. Môžete pingnúť akýkoľvek predmet, akýkoľvek abilitu. Môžete pingnúť, že máte 20% života a 0% many, takže logicky z toho každý pochopí, že asi sa nepôjdete zapojiť do toho teamfightu, ktorý tam práve oni chcú vyvolávať. Jednoducho, vy chat nepotrebujete. Absolútne nie. Takže mute all, vypnúť hneď, pretože teraz je toto najhoršie, čo môže byť, čo sa chatu týka. Ďalej. Dodge. Vyhnúť sa zápasom. Robte to. Normálne začnite. Ak ste to doteraz nerobili, robte to. Odporúčam jeden, maximálne dva za deň. Závisí potom, ako to berie ten Liver Buster, kde som si nie celkom istý. Takže skúste dať len jeden dodge. Počkajte si tých 5 minút, alebo koľko to tam za to dostanete ten ban a hrajte ďalej. Urobte to hneď, ako náhle sa váš tým háda, už v lobby, tak normálne odíďte, pretože tí ľudia, keď sa sú schopní pohádať v lobby, to znamená, že ich nezaujíma výhra. Ich zaujíma to, aby mali pravdu na internete, hej, čo je v
podstate prvý znak autizmu internetového. Takže dodžnite to. Takisto, ak uvidíte, že váš tým má úplne na hovno kompozíciu a nepriateľ to má oveľa lepšie, vysvetlite sa na to, dodžnite to. Stratíte 5 LP, 3 LPčka, za druhý dož stratíte 10. Čiže dokopy za 2 doži dodže denne stratíte 13 LP. No je to vždy lepšie ako stratiť 20 a hrať s ľuďmi, ktorí nechcú vyhrať. Takisto, ak napríklad minule som dodžol, pretože išiel som mať Vayne a Yasuo v týme. Ja to nechcem. Ja mám tak zlé skúsenosti s Vayne a s Yasuom v týme, že som to dodžol. Potom raz som videl tým, ktorý mal strašne dobrý engage. Oni mali Annie, Sejuani, Cho'Gath, Twitch a už neviem, čo tam ešte mali. Skrátka, Sejuani a Annie majú tak fekálny engage, najvyššie, že ako ja už som v lobby videl, že mám to dodžnúť. Bohužiaľ som to nespravil a fakt sme prehrali práve na ten engage, že jednoducho celý môj tým stal na kope, čiže akurát Sejuani len dala Q a ultu. Keď konečne to malo pominúť ten stun, tak tam flashla Annie s medvedíkom a všetci sme boli v prdeli. Takže keď vidíte fakt problematický tým, dožnite to. Alebo pokiaľ máte early game tým proti late game, tak samozrejme, môžete to risknúť, že to vyhráte do tých 20-30 minút, kým nepriateľ začne dominovať, hej? Alebo to môžete dožnúť, je to len na vás. Ale reálne to berte ako možnosť odísť z lobby, pretože vy nemáte čas strácať čas prehratou hrou, ktorú tak či tak prehráte. Čiže ak vidíte toxický tým alebo zlú kompozíciu alebo čo, a viete, že vy sami to nedokážete poťahať, lebo nie ste tak dobrí, lívnite to. No a keď spomínam tie lívy a prehry, tak zlaté pravidlo, bez ktorého nepôjdete vyššie, sú dve prehry a dosť. No, pravidlo dvoch prehier. Obzvlášť teraz je to dôležité, pretože už teraz vy nemáte čas tiltiť a hrať zle. Čiže keď prehráte dve hry, nehrajte. Hrajte normálky, aby ste sa odtiltili a hrajte si tie normálky a trénujte to, čo vám nejde. Trénujte, ja neviem, vardenie, sledovanie minimapy, trénujte si teamfighty alebo skirmishe, farmenie, čo chcete. Ale skrátka nehrajte rankedy. Pretože dočo ste nervózni z toho, že už máte málo dní na to, aby ste sa dostali tam, kde chcete. Teraz ešte budete nasratí z toho, že ste dve hry prehrali. A nemôžete si dovoliť prehrať tretiu, pretože prídete o 30 LP, to by ste potom museli vyhrať ďalšie 2 alebo 3 hry za sebou, aby ste sa dostali naspäť. Takže dve prehry a dosť. Zlaté pravidlo. No a predposledný bod. Hrajte to, čo poznáte a reálne ovládate, pretože pozrite sa na svoje štatistiky, svojich šampiónov a reálne sa nad tým zamyslite, pretože ja viem, že každý z vás si myslí, že ste najlepší Yasuovia, najlepšie Vayne na svete, ale ako reálne sa pozrite na svoju výhernosť a reálne sa pozrite na nejakej stránke, na to, aké máte štatistiky s danou postavou. Čiže ak v priemere moje Yasuo končí zo skóre 4-17-3, tak asi by som ho nemal hrávať. Hej? Takže hrajte to, čo viete a ideálne, ak to môžete ešte skombinovať s tou metahrou, čiže s tým, čo je momentálne silné. Ja som si to aj pripravil, toto je si tá stránka Champion GG, ktorá ukazuje zápasy od Platiny hore, ale aj tam sa dá nájsť niečo dobré momentálne do našich rankedov. Čiže začne napríklad na tope, podľa toho, čo vyhráva. Pozrieme sa na to, alebo pozrieme teda, či podľa toho, čo sa tam hráva. Fiora. Fiora sa dá zahrať. Nie je taká ťažká. Jax, Darius, Maokai. Jayce je v pohode. Cho'Gath je momentálne OP. Neviem, či to vrával profík v minulom podcaste, alebo to vravel len tak nejak na Discorde, že skrátka Cho'Gath, early sa nafarmíte, nastakujete si ultu a potom v late game skrátka dáte flash a ultu na ADCčko, zjete ho na jednu ranu, hotovo, teamfight je vyhraný, lebo nielen, že ste zrazu 5 proti 4, ale oni nemajú damage dealera najhlavnejšieho. Alebo takto zožeriete nafideného midlanera, to je úplne jedno. Skrátka jedného z nich vymažete hneď a potom ešte stále ste dosť tanky na to, aby ste prežili to, že ste frontlinka, ktorú máte aj hrať. Takže fakt, hrajte Cho'Gatha. Hrajte tam, čo tu tam pozerám, Irelia. Tu treba trošku ovládať, ale nie je to zase nič ťažké. Jarvan sa tu hráva, tiež nie je zlý. Pantheon, to je tak dobrý early game šampión, pokiaľ nebudete hrať full retard build a nepôjdete na full AD, tak prečo nie? Garen je dobrý.
Vladimír, trošku na late game. Tryndamere, ak to zvládnete. Sion, Ježiš Mária. Hrajte niečo jednoduché. Normálne, serte na to. Teraz vám nejde o to robiť play a vyzerať dobre. Teraz ide o to vyhrať za každú cenu. Čiže, bohužiaľ, treba sa zbaviť takých tých svojich vlastných predstav, že o, som úžasný. Nie. Treba ísť do hry s tým, že som zlý, inak by som už bol dávno nejaký challenger, keby som bol dobrý. Takže potrebujem hrať jednoduchých šampiónov a jednoduché stratégie. Takže fakt jednoduchá stratégia, hraj niečo jednoduché, nafiť sa early, rozkop to mid a vyhraj to late. Alebo skôr, aby si sa ani nedostal do late. Mid lane, Orianna, prečo nie? Skvelá vec. Ahri, super vec, prečo nie? Twisted Fate, prečo nie? Veigar, pokiaľ si myslíte, že uhráte do late game, tak OK, ale to sa možno, že oplatí tak od vyššieho goldu hore, do platiny a tak. V low elo by som Veigara neriskoval, pretože nemáte čas sa nastakovať, preto ani neodporúčam Nasusa do low elo, pretože Nasus tam fakt to je 50 na 50, či sa stihnete nafarmiť a väčšinou v low elo neviete farmiť, takže skončíte s 200 stackmi v 30. minúte a to si môžete ísť vylízať psiuriť s tým. S takýmto skóre, takže nehráte nič na late game. Takže mid game, ak som hral Orianna, tá je dobrá. Twisted Fate tiež je dobrý. Vladimír je late game, ale keby ste ho vedeli zahrať OK. Lux nie je zlá, len museli by ste vedieť trafiť kvéčko, čo v low elo by nemala byť až také zlé. Malzahar, čo tu máme? Talon, jednoduchý a celkom má dobrý win rate. A ešte tu bola Annie, samozrejme, prečo nehráte Annie na mide? Ježiš Mária, tak easy peasy linka. A poradíte si v podstate s hocikým ešte aj so Zedom, pretože on na vás skočí, ako náhle sa pri vás objaví, dostane medveďa na hlavu, dvoj TV, Q, autoatak, ešte dostane frčku od veže, lebo je debil a skočí na vás pod vežu a GG easy. A ja osobne by som odporúčil aj Ziggsa kľudne. On ničí veže. Dá execute na veži. Čo viac potrebujete do low elo hier? Zoberte Ziggsa, farmíte si, nikto vás nemôže zabiť, pretože ste strašne bezpeční, ďaká tomu dvojtomu Včku. Máte strašne dobrý wave clear a máte execute na vežiach, ktorý funguje v podstate na celú hru, takže ježiš Mária. Easy, peasy, jak dva cheesy. Support. To nemáme čo riešiť. Janna, Lulu, Soraka, Blitzcrank. Nič viac nepotrebujete. Hráte toto. Vyhráte. Easy. ADC. Tristana. OK. Ja by som aj tu Caitlyn odporúčil, aj keď mal 49% win rate, ale to je od platiny vyššie. U nás dole Caitlyn, stále strašné monštrum. Twitch, Jinx, ja neviem, ale ja z 10 hier proti Jinx 9 prehrám, pretože tá Jinx sa nafidí a ja to hrám zle. Takže keďže všetci to hrajú zle, low elo, Jinx je super. Kog'Maw, ak si veríte, že sa dostanete do late game. Ashe úplne v pohode. Aj Varus sa poslednej dobe začína celkom často tu vyskytovať. Miss Fortune. Prečo nie? To sú všetko dobré piky do low elo, pokiaľ sa chcete dostať hore. No a džungla nakoniec. Jarvan 4. Veľmi dobré výsledky. Jednoduchý. Sejuani. Monštrum. Nezabiteľný tank s tonou CC. Hrajte Sejuani. Je trapná? No je, ale vyhrávam hru. To je to podstatné. Kha'Zix. To by ste museli vedieť hrať. Rammus. Varvík. Xin Zhao. Teraz nový Xin Zhao je tak OP v low elo, kde ľudia sú retardi a nevedia hrať proti tomu, že jednoducho skombinujte Xin Zhao na tope zo Sejuani v džungli a máte recept na výhru v low elo, pretože Sejuani iniciuje, všetci na ňu hodia ulti, jej to zoberie tak 20% healthov a potom tam skočí Qin Zhao, boha s tými jeho brutálnymi damagemi a attack speedmi a healom a on tam len príde, 4-krát pichne niekoho do prdele a celý enemy team je mŕtvy. Prečo nie? Amumu. Bože môj, Amumu. Do bronzu, do silveru, ideálny jungler. Nikto ho nehrá z nejakého titulu. A prečo on je fakt dobrý? Má damage, má AOE stun. Čo viac potrebujete? Ak tak pozerám, to je asi tak všetko, čo je tu také zaujímavé. Takže vidíte, nehovoril som vám žiadne postavy náročné na hranie. To sú veci, ktoré sa naučíte hrať v 10 normálkach. Takže cez víkend si dajte one, alebo dajte si teraz jeden týždeň tréning a cez víkend začnite hrávať. Skrátka, fakt to sú veci, ktoré no, ak nás počúvate cez web, tak je utorok, máte streda, štvrtok, piatok, 3 dní, pokiaľ nás počúvate alebo pozeráte cez YouTube, tak máte na to ešte 2 dní. To vám úplne stačí, aby ste sa naučili hrať tie postavy, aspoň nejak tak OK. Ak náhodou nie, tak máte na to ešte víkend a môžete začať rankedy. Fakt jednoduché veci, s ktorými poťaháte, aj keď nechcete.
Takže asi tak. No a posledný bod, aby som to tu nejak tak uzavrel celé, priatelia. Nezabúdajte na to, že je to len hra. League of Legends je len blbá videohra. Ak to tento rok nezvládnete, tak sa nič nestane. Ja už som 3 roky v Silver League, dokonca tento rok som skončil Silver 3 a vyzerá to tak, že ani do ten Silver 2, kde som sa vždy dostal, sa už nedostanem, lebo... A čo? Fakt to nemá, pre mňa osobne to nevidím zmysel dostávať sa vyššie. Radšej sa sústredím na to, aby som, čo v normálkach sa naučil lepšie, ja neviem, vardiť alebo lepšie pozíciovať a podobne. Takže hej, ja osobne fakt, akože, OK, tak náhodou by som sa dostal do goldu. OK, ako som povedal, nezaujímajú ma odmeny a to, že budem mať zlatý rámik, aj tak mi všetci budú nadávať, že som low elon noob a scrub a idiot. A keď sa nad tým tak reálne zamyslíte, či ste bronz alebo challenger, pokiaľ ako človek ste blbý, tak vás nikto nebude mať rád a nikto vás nebude brať vážne. A tým pádom môžete mať rámik, aký len chcete. A naopak zase, pokiaľ nie ste absolútne mimo a viete, čo hovoríte, aspoň trochu, tak to je jedno, či ste silver alebo gold, pokiaľ viete dať dobrú radu. No samozrejme, ja chápem to, že ono pri silver hráčovi, asi by ste nečakali, že vám bude vedieť dať nejakú reálnu radu do hry alebo čo, ale jeden nikdy nevie. Skrátka, nezabudnite na to, že je to len hra a je dôležité sa zlepšiť, pretože nová sezóna začína o 3 mesiace. 4. O 4 mesiace. Budete mať novú šancu, môžete začať znova. A takisto, ak to dajme tomu už teraz tento rok nezvládnete a skončíte fakt v tom silveri alebo v tom golde, v tej platine, tak o čo lepšie to bude vyzerať budúci rok, keď sa dostanete do tej novej divízie, že minulý rok bol platina, teraz je diamond. Minulý rok bol bronz a teraz je gold. Ježiš Mária, ten človek sa zlepšil, makal na sebe, niečo spravil. A takisto nezabúdajte, že aj vyšvihnúť sa len o jeden ten týr, o jedno to číselko, je úspech. Pretože mnohým sa to nepodarí. Hej, pozrite sa na mňa. Ja som si odohral tento rok 113 rankedov, čo sa hovorí, že minimálne potrebujete odohrať 300 rankedov ročne, aby ste sa dostali cca tam, kde by ste mali byť. Takže ja som si neodohral ani tretinu tých rankedov, čo by som mal minimálne odohrať. Takže a som tu. Hej, a mám šancu to skrátka dotiahnuť sa tam budúci rok. Hej. A čiže, ako som povedal, ani ja som sa nedostal ani len tam, kde som bol po minulé roky. Tým pádom vy, ak sa dostanete z bronz 1 do silver 5, už aj to je úspech. Ak sa dostanete zo silver 2 do silver 1, aj to je úspech. Z gold 4 do gold 3, alebo gold 2, niečo ste urobili dobre, zlepšili ste sa. OK, možno, že to nie je tá vysnená platina, diamond a master tier, alebo LCS, hej, ktoré ste chceli, ale je to zlepšenie. Niečo ste urobili dobre, niečo ste napravili, nejakú chybu a to je to, čo sa počíta a to je to dôležité. Takže, dámy a páni, toľko k tomu, ako v zdraví prežiť záver hodnotenej sezóny 2017. Dúfam, že ste sa dozvedeli niečo zaujímavé a niečo, čo vám pomôže. A dúfam, že teda sa vám podarí správne odpovedať na otázku, stojí mi to za to? A pokiaľ je odpoveď áno, tak dúfam, že sa dostanete tam, kam chcete. OK, profesionálnu radu na záver očakávajte budúci týždeň, keď už tu bude aj pán kolega. Ja som rád, že ste tieto moje keci prežili za tú hodinu, pretože nie každý to zvládne. Takže ja vám gratulujem a ďakujem zároveň. Toto bol 133. diel Yellowcube podcastu. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa o týždeň.